Čaute, tu je Gogo, dajte pri ďalšej časti Mafia 2 Jaws Adventures. Ideme na to. Tu skočili. Opäť je tu. Uvedená hra. Zbierky. Hru. Vítej v civilizaci, kamarádi. Hodím to. Čekajte. Vítej v civilizaci, kamarádi. Zatím, co si užíval na jihu, dostal jsem se můj bejt. Další věci nechcem ti auto představit si, takže se můžeš projet na městě a podívat se, co je nový. Jen jsem moc neukázal, je to není dlouhá, Až se rozkoukáš, můžeme vyrazit rovnou do práce. Určitě se rádi někdo, kdo ti může dohodit nějakou zajímavou fotku. Chci si auto a jedna fotka. Jdeme na to, ne? Teď víte, co bělé. Jsou Petry lagarky. Taky kumpáno. Tady ty nemůžeš. Ale blbý čas, přesně. Suka, blať. Duvajec. To se trošku nerob. Chceš žít ještě? Tak hraj podle pravidel. Nedávaj bum. Pěkná. Informace. Sundal si nepřítele. Za tohle získáváš body. Nezapovídej, že zabíjej civilu, nebo policajtu nic nedostaneš. Jaká kopanda, to je super kopanda. Pum. Toražačka. Pum. Zabití zblízka. Když sundáš několik nepřátel rychle po sobě, zvýší si multiplikátor skóre. Čím více nepřátel zabiješ po sobě, tím větší multiplikátor budeš mít. Řídící auto. Magnumku. Zdraví. Ještě to se přibíhne, že to není. A jdem na to, ne? Dostat se do bezpečné zóny. To je jakože misia. Pozor! Juj. Kašlem na vás. Fuck you. To je sexuální, to nemůže dát. Nie, zavádeš mi to předržet rovno. Já počka. Fúha. Jsem to tak vybral. Hamba. Zelená. Bon. Ale by co bylo zelenou. Bol som si stravu, ale tak toto lampy, no nedávaj. Nejde síle, som si, a neviem po česky moc. Mám české tieto, ale to, ale neviem tu, na Fi 2, ale v skutočnosti. Riverside, motherfucker. Esko, super esko. Zabití zblízka. Raz, dorožení zblízka. Raz, drift. Raz, rýchlosť. Dvakrát.
bodový multiplikátor 200, bonusový čas 7000, úroveň obtížnosti plus 0%, to je o ničom, skóre za misií 7000, celkové skóre 7962. Pokračovať. Nezapomínaj, že môžeš... ale je jedno. Či novú misiu. Mám tu novú misiu, ktorá sa volá Bankrot. Dostaj sa do skladište v modelu a zlikviduj konkurencii. To je ľahká misia. Na začiatku sú také easy peasy misie, ale potom sú hardcore misie. Je také presne, úplne taký stav, to nemá skoro, ja nemám celé auto. Druhá strana. Wow, drifty. Také drifty, ne? Sú drifty. Je Drift King, taký je drift. Keby ste pozerali Rýchla z Besielo 3, to kíska jízda, tak to tam je taký Han sa volá, on prešiel celé ja sa na toto rýchlosť, už ma to štve. Drift King, Tokyo Drift. I'm in any field, have ready Tokyo, can you see it in your minute anymore? You have to go. Fast and Furious. Zažijete smrteľnú jazdu, sledujte. Jaký dým. Je. Never. Už si Magnum pitol. A už boom. Nechce pištolku, chci Magnumku. Tak, headshot. Joj. Zabití, to nič. Headshot. Čakať. Poď. Pekne. No, ešte dorašla. Wow, headka. A to musí vybuchnúť. Musí taký prístroj, kde je. Tam. Radšej utekal preč. Začni buchať. Wow. Co to do bezpečné zóny? Easy peasy, lemon squeezy. Easy peasy, lemon squeezy. A ja viem presne, kde je tá bezpečná zóna. Nemusím pozerať aj na minimapku. Ja som si pozrieť, že kde idem. Ja už som mal zabočiť, presne o toto hovorím. Ešte rovno a už som mal zabočiť. Bankrot. Poď. Si mal skúšať, no poď. Halizo! Zabíte vozidlem. Dvakrát. Easy peasy, lemon squeezy. Zdeťky skokal. Slide. Wow. Ste počuli? English a USA. Trošku jeden drifty. To nevyťahnem. Policajti kde sú? Nevindu podľa mňa. Majú šancu, keď ja som skoro nevyšiel rýchlejšie a to je, že oni to podľa mňa oni vôbec nevindu. Oni na druhú stranu, to sú kripáci. Oni to prešli. Ale zrazili toho. Ale... Rouba. Esko! Ukladanie. Čľou vysí, aký mám ešte vysí tu. Skunk v kufru. A přesun vymluvíme. Tak ideme domov, ne? Ideme si vytuningovať auto. Koľko máme? 1000. Viete, ven barbe, aké privítanie. Dúba. Doriti. Čuj bože, aké drsný more, keď
Nie! Do prčic. To som pre... Ty kokso. To nie je realistická vôbec táto hra. No keby ste ma nechali... Keby ste ma nechali, tak by som vyšiel. Mám rokovku. Sakryš. Uni. O tom sny. Rozumím. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Do prčic. Nie lampa. Fú. Aspoň, že by to nerozbilo auto. Do prčic. Chodí toto auto, lebo toto auto je dobré. Je tam je policajt hodí. Ty kokso. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Ja tu ešte nebývam? Doriť, aspoň sa zoberme na auto. Čiže ja sa radšej prezlečem. Oh, shit. Rozko mi dvere rýchlo, dávaj. Fú. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. Mám Ještě toto. něco? Ne, všetko v pohode. Díky. Všetko. Čakajte. 12 hodín. 12 hodín. Stoj. Svinia. Daj rýchlo. Zober si taxík, ideme prejsť. Nie. Taxík je sračka. To je pomalé strašné auto. Vieš, policajti, hej, ignorácia policajtov, hej, v pohode. A budeme na to 15 minút, čiže už by som to asi ukončil. Nahrávame dosť dlho. Dosť do 12 minút, 12,5 minút. Easy. Aha, neviem, som si dal waypoint. Čoupit. Tak, tam dojdeme. Ja to prostriednem a uvidíme sa potom. Som doma. Počkajte, čo sa stalo, počkajte. OK, som späť. Takže som späť a ideme na to. Ideme domov, predtým mi spadol foťak, čiže som, nie foťak, ale telefon. Natáčam cez telefon a je to na YouTube. Sevnem to, mám tam meno, no, meno, ako sa volá ten, toto. No, sevnem to a sme doma. Ešte musím položiť strihací program. Uložiť postup. Takto sme to uložiť, takto. OK, takže to by bol koniec tohto videa. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa potom. Čaute. Takže mi to ešte ostaneme trošku. Alebo nie. Dobre, čaute.